Ochytanie vedomia sa trénuje veľmi jednoduchým spôsobom. V prvej fáze je, že sa dobre nadýchneš. Okysličíš celý organizmus. V druhej fáze sa začneš okolo seba pozerať. Začneš sa pozerať a začneš rozoznávať prostredie okolo teba. Začneš rozpoznávať to, čo máš oblečené, čo majú všetci oblečené. A začneš si všímať veci, ktoré sú pekné, ktoré začneš oceňovať v tej chvíli. Je tam ďalší proces. Ty sa dopýtuješ, že čo tu je ešte ďalej, okrem toho, čo môžem rozpoznávať, čo vidím očami. Zrazu začneš naciťovať zmyslami nejaké pocity, že ako sa cítiš teraz, že či ťa niekde niečo bolí, alebo tú pozornosť, ktorá je vonku, zrazu obratíš donútra a ty vlastne si schopný zisťovať, že čo sa deje vnútri, ako sa cítiš. Ďalšia fáza je, zatvoríš napríklad oči, ako môžem vedieť, že mám ruky, keď mám zatvorené oči a nohy. Ty si schopný presúvať tú pozornosť po tom tele, z rúk do nôh. Toto je už veľmi dobrý stupeň toho, kedy rozpoznávaš vlastné vedomie v sebe. Trápi ťa v tej chvíli niečo? Trápia ťa nejaké veci v tej chvíli, keď rozpoznávaš tento proces? Nemôže ťa trápiť, lebo tvoja myseľ nemá šancu, nemôžeš naraz aj myslieť a naraz aj vnímať energiu v tele. Nastáva ale potom ten najdôležitejší kľúčový moment a ten je v tomto, ako rozpoznávaš to vlastné telo, že presúvaš tú energiu z rúk do nôh a začneš sa s týmto hrať. Začneš rozpoznávať myšlienky, ktoré ti tam chodia a ty ich uvidíš zrazu. To je stav, ku ktorého sa chceš dostať. To je tá prítomnosť, ktorá ti tak leze na nervy, to slovo, že stále každý opakuje. To je tá prítomnosť, že ty si schopný pozorovať tie myšlienky, ktoré prichádzajú a odchádzajú. A tá prítomnosť, že sa pozeráš na tie myšlienky a počuješ ich, kľudne si ich zapíš, že táto myšlienka mi išla teraz ľavou táto, tak toto je to vedomie, ktoré je neustále s tebou prítomné. A ja ti hovorím, že toto je priestor, kam sa potrebuješ dostať, aby skončilo to životné trápenie. Tento priestor je veľmi liečivý, je veľmi inteligentný a začne ťa neuveriteľne baviť. A vieš, že ho máš stále prítomný so sebou. Naraz zistíš, že si bol veľmi oklamaný. A bol si oklamaný sebou, lebo si stále nepripustil, že to je ako keď mraky, že vieš, že za tými mrakmi je slnko, ale proste sú tam tie mraky a ty cez ne nevidíš a sústredíš sa na tie mraky. Toto isté je to vedomie. Ono je tam stále a prejavuje sa ako prítomnosť. Nič iné to nie je. Je to veľmi jednoduché.